Ahoj, Vilo. Prepáč mi, ja som zabudla. Máme pohotovosť, veľká havárka. Nie, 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 to je v pohode. Áno, videl som to v správach. No nevadí, no tak to dáme inokedy. Dobre, drž sa, pa. Tak, koľko bude meškať? Nemôže prísť. Počkaj, vôbec? Majú pohotovosť, hromadná nehoda. Aha. A ty tam nemusíš byť? Asi si nepamätáš, že ja robím na inom oddelení. Prepáč, myslela som si, že keď pohotovosť, tak pohotovosť. Ale tak to nefunguje. Aha. Nevadí, však aj tak tam je asi plno. Rezervoval som stôl. Takže gentlemani ešte nevymreli. Inak, ja som dosť hladná. A ty? Aj ja. Tak sa môžeme jesť spolu najesť. Nehryziem. OK, iba že by si teda večeral výlučne so ženami v dôchodkovom veku. No dobre, tak poď. No dobré, ale vieš, čo máš tvoje úplne najviac? Tak to teda naozaj neviem. Počkaj, a čo je na tom také smiešné? Podľa toho, čo som počul, teba štve toľko vecí, že si netrúfam tipnúť iba jednu. Takže niekto sa sťažoval. Vôbec nie. Halenka len sumarizovala fakty. Nikdy o tebe nehovorí zle. Jasné. Tak, čo ťa štve? No teraz ti to už nepoviem. Nie, povedz. Povedz. A čo za to? Zaplatím večeru. Tak tu snáď zaplatíš aj tak. To nie je také isté. No dobré, neviem, ako už jen v dôchodkovom veku, ale keď niekto pozve na večeru mňa, tak platí. Technicky ja som nikoho nikam nepozýval. Tak to si vybav s frajerkou. Ty si dobre trafená. Čo, zdám sa ti moc komplikovaná? Chceš mať ženku, čo bude dokonalá? Ale keďže vieš, že som slušne vychovaná, dám ti za pravdu, aj keď viem, že ju mám ja. Nič? Slovenská reperka. Femina? Dobre. OK. Nevedí, ale hlavne, že stopro vieš, kedy má koncerty taká rotrová. To neviem. Ale goťákové termíny ti vysypem aj o polnoci. OK, to beriem. Ak sa vám páčilo toto video, tak odoberajte tu. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite sem.